sa stretnú takí dvaja starší ľudia, lejú si slivovicu, vieš, proti covidu samozrejme, nie? A chudák porozlieva to kade tade vedľa. Oni, on si až a jeho aj s Matovičom. A že, čo s tým má spoločné Matovič? Akože, čo? Za Dzurindu sa mi takto ruky netriasli. 7. Dnes o 22.35 na Jojke.